že vraj u jedného mesiára sa vyskytol taký syn, ktorý bol, no skrátka, trochu menej chápavý, a ten mesiár mal taký prístroj na výrobu párkov. A chcel toho syna zaučiť a hovorí mu, pozri sa, vidíš, sem do tohto lievika hodíš vola, áno, a tuto ti vylezie párok. A ten syn sa na to divá a hovorí, a existuje aj taký prístroj, kde hodíš párok a vylezie vol, a ten mesiár hovorí, áno, tvoja mamička. Pekne.